Dobrý deň, ja som inštruktor Juraj. Dnes chceme s kolegyňou natočiť cez zvárackú školu Kobes, že ako správne manipulovať s fľašou. Musíme si uvedomiť jedno, že fľaša má zhruba, keď je plná, okolo 80 kg. To znamená, že to nie je úplne jednoduchá záležitosť, keď ju chceme niekde premiestniť. Takže ako na to? A ja by som to bral tak ako podľa seba, že čo najrýchlejšie a nejakým spôsobom ten presun aby nastal tak, aby nás to nejako neobmedzovalo ten priebeh toho zvárania. Takže máme dva spôsoby. Buď túto kolegyňa teraz nás sníma vozík, buď si ju prenesieme klasickým vozíkom, ktorý je na to určený. Vidíte sami, že to je štandardný, podľa nejakej normy vyrobený od výrobcu a do toho vozíku proste vozík si približíme k tej fľaši. Fľašu si odistíme zo stojanu, ktorý je tu len kvôli tomu, aby sa neprevratila a nedošlo k nejakému úrazu. To je správne umiestnenie fľaše. To znamená, že tá fľaška je zaistená reťazkou proti pádu. No a teraz, keď si ju ja odistím, tak si ju ja prisuniem k tomu vozíku. Teraz sa presuniem vprava, vľava. Ja si ju takýmto spôsobom naguľam. Hej. Dám si ju na ten plošinový podstavec toho vozíka. Dostanem sa za fľašu smerom k rúčkam. Nohu si priložím do vozíka a nakloním si cez hrdlo fľaše, nakloním si tú fľašu zhruba pod 20 stupňovým uhlom na seba. No a teraz už ja mám vlastne pripravenú na presun. Buď si ju držím tak, aby sa mi nekotúľala, lebo vidíte, že tu nie je podľa výrobcu zaistenie tej fľaše reťazkou, tak si ju držím za vrchnák a jednou rukou za ručku a už si ju ja môžem zmanipulovať tam, kde potrebujem. Netlačím ho od seba, alebo teda k sebe, že ju ťahám, ale ju tlačím od seba a premiestňujem ho na pracovisko, kde ju potrebujem. Áno? To je prvý spôsob. Teraz si ju dáme naspäť. No a druhý spôsob je presne tento, ktorý teraz ja vám ukazujem manipuláciu fľaše od vozíka smerom naspäť k stojanu. No jediná moja taká rada ako skúseného guľača fľaš, lebo tak tých fľaš som už niečo mi prešlo cez ruky, je nerobiť to holou dlaňou, pretože dlaň má strašne taký malý koeficient masnoty. Ja keď si ju sem dám, táto časť, ktorá je tu na vrchu tej fľaše ako uzáver fľaše, má 6-hranú maticu. Tá 6-hraná matica, vy keď si ju chytíte sem, alebo keď ste pravák, tak pravou rukou a ľavou si ju budete chcieť guľať pod náklonom, tak vám vlastne bude do dlane vám bude drať tá 6-hraná matica. Tak keď nechceme, aby vás to bolelo, nerobte to holou rukou. Keď to chceme robiť správne, tak si dáme rukavice, už buď pracovné, ako ja mám teraz, alebo zváracké, ako sú tu, ktoré používam na zváranie, oni sú špinavé, však lebo pracujem. To je proste rukavice, hej. Nasadím to na ruky, zaistím, hej, na to sú tu tieto veci. A znovu, ideme na to, hej. Fľaša je kolmo, chytím to za ten 6-hraný uzáver toho vrchnáku, nakloním si ju na seba zhruba 20 stupňov a pozrite sa, ako je to jednoduché. Ja si ju vlastne roztočím, keď som pravák, tak do pravej strany, určite nie opačne, lebo to je blbosť, ale do pravej strany roztočím to tak, ako keby som išiel v smere hodinových ručičiek. Už ju mám naklonenú na spodnej hrane, a vidíte sami, že tu sú liaté podlahy, tak ten odpor je minimálny. Hej? Takže ideme na to. Ja si ju roztočím, kolegyňa ma teraz bude snímať, lebo ja ho teraz roztočím tak, že proste budem prepravovať, ako keby som chcel do priestoru 20 metrov od dnes. Hej? A ideme z jedného bodu A do bodu B. Hej? Takže ja si ju roztočím v smere hodinových ručičiek a čím si ju silnejšie točím dlaňou ľavej ruky, tak týmto ide rýchlejšie. Vidíte sami, že keď sa ona dostane do určitého náklonu väčšieho, tak samozrejme, že vám nepadne, pretože vy ešte stále máte tú silu a ten odpor ho zadržať. No takže ja si ju naspäť dám do takého stupňa, ako ja potrebujem a ideme. Áno? Takže zľahka si ju ja točím,
a vlastne prepravujem ho v priestore, áno? Není problém, netreba sa ponáhľať. Dajme tomu, že ju potrebujeme postaviť sem. Ja si ho už len jednou rukou dotočím, postavím, po prípade si ju zaistím, alebo dám kolegovi, kolega si ju dá na mašinu a zvára, hej? Takže takto. Dobre?